V Bratislave na Račianskej 184 postupne vyrástol areál, v ktorom nájde motorista všetky služby pod jednou strechou. Dobrý deň, vitajte. Dovoľte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je Anton Rozbora a som konateľ spoločnosti Autorotos. Spoločnosť pôsobí na automobilovom trhu 11. rok. Tak poďte k nám na návštevu. Autorotos je už 11. rok autorizovaný predajca vozidiel značky Škoda a zmluvný predajca vozidiel Audi, Volkswagen a Porsche. O zákazníkov sa starajú kvalifikovaní zamestnanci s patričným certifikátom. Osobná zodpovednosť každého z nich je zárukou spokojnosti každého návštevníka. Autoservis Rotosu patrí medzi najmodernejšie na Slovensku. Na jeho pracoviskách sú diagnostické prístroje najnovšej generácie. Robia tu prehliadky vozidiel a všetky záručné i pozáručné opravy. V klampiarskej dielni používajú trojdimenziálne meracie pracovisko NAJA, určené na meranie častí karosérií a podvozkov. Systém určí rozsah poškodenia vozidla s presnosťou na 1/10 mm. K dispozícii sú tu dve rovnacie stolice značky Celeb. V lakovni nájdete moderný striekací a sušiaci box. Miešačka farieb na tomto pracovisku dokáže namiešať až 60 000 farebných odtieňov. Pod jednou strechou vám v Rotose opravia auto aj po ťažkej nehode. V komplexe je záujemcom k dispozícii aj autoškola. Teoretický výcvik prebieha v nových klimatizovaných priestoroch. Termíny jazd prispôsobujú potrebám a požiadavkám žiakov počas celého dňa. Platba za kurz je možná aj na splátky, bez navýšenia. Kontrole originality dnes zo zákona podliehajú všetky vozidlá, individuálne dovezené zo zahraničia. Na tomto pracovisku včas zistia neoprávnený zásah do identity vozidla, pozmeňovanie VIN čísla alebo falšovanie dokladov. Kontrolu absolvujú aj vozidlá po prestavbe. Prevádzka má ako jediná v Bratislave licenciu na vyrážanie VIN čísiel. Stanica technickej kontroly na Račianskej ulici je určená pre osobné, úžitkové a malé nákladné vozidlá do 3,5 tony, rovnako pre motocykle a prívesné vozíky. Robia tu aj emisné kontroly. V novej stanici technickej kontroly na Studenej ulici v Bratislave robia aj prehliadky nákladných vozidiel nad 3,5 tony, traktorov, ale skontrolujú tu aj osobné vozidlá a motocykle. Pod jednou strechou v komplexe nájdete aj útulnú reštauráciu, pizzériu. Tá je návštevníkom k dispozícii každý deň okrem nedele od 9. do 22. hodiny. V príjemnom prostredí môžete počkať na rýchlu opravu vášho auta. Novou značkou pod strechou Autorotos je britský Caterham. Spoločnosť je jediný zástupca a importér tejto značky na Slovensku. Nájdete tu vozidlá určené na prenájom a predaj do bežnej cestnej premávky, ale aj prenajímajú modely určené na športové či propagačné účely. Štýlové vozidlá majú pod kapotami motory Ford Cosworth. Spoločnosť poskytuje aj servis vozidiel značky Caterham a ponúka tiež štýlové pretekárske doplnky pre automobily tejto britskej značky. Autopožičovni majú zákazníci k dispozícii približne 32 vozidiel, prevažne značiek Škoda a Volkswagen. Všetky sú pravidelne kontrolované v tunajšom odbornom servise. Pre zákazníka neplatí žiadne obmedzenie v počte najazdených kilometrov. Na požiadanie mu automobil privezú na vopred dohodnuté miesto. Rovnako ho môže aj odovzdať. A keďže som vyštudoval automobilový smer a všetci moji predkovia boli obchodníci, tak som sa ja rozhodol trošku zariskovať
a zobral som si niekoľko miliónový úver. Ten sa po naozaj strastiplných rokoch podarilo zaplatiť a potom sme pokročili k ďalšej vízii, to je rozširovanie našich divízií a prevádzok a budovanie samozrejme s cieľom všetky služby mať pod jednou strechou. Treba povedať, že základom je predaj nových vozidiel značky Škoda, značky Volkswagen, kde sme autorizovanými predajcami a máme aj autorizovaný servis na tieto značky. Ďalej máme zmluvný predaj vozidiel Audi, Porsche a Seat. Dnes môžem povedať, že máme 60 zamestnancov, máme 10 divízií. Z toho jednu vec, ktorú chceme zvýrazniť, to je znalecká organizácia, v ktorej je zamestnaných 16 atestovaných znalcov plnohodnotných v rámci noriem a zákonov Európskej únie. Kladieme dôraz na dve veci. Správať sa voči zákazníkom úctivo a láskavo. Som rád, že vám môžeme poskytnúť všetky tieto služby pod jednou strechou vo firme Autorotos.